Čaute ľudia, dneska ideme prankovať ľudí tým Dangsovým skinom, ktorý som vám ukázal v minulom videjku. Tak akorát nový update. Samozrejme, máte tu tie veci. Máte tu aj tieto bývalé updaty a ja sa teraz na nejaký z nich pripojím oka. Ako na tento starý. Tak. A furt mi tam ukazoval to. Dobre, to ešte akorát je to z Boldexa. No dobre. Tejto čísla si nevšímate, to je keď niečo pokazím, no tak ja si to tam inštalujem, počkajte. Tak. Takže spávne si nejaké autíčko, dám sa limuzínku, prečo nie. Žltá farba. To je skôr taká zlatá, nevadí. Dáme si turbo. 17. No kúkajte, ja mám iba tento gamepad a tento a už žiadne nemám. Takže by som bol rád, keď by mi niekto to giptol. Ako Dangas, ale ja ho nemám vo frienda. Ja sa ho potom pridám. Juhu! Dobre. Tam ideme. Tam počkajte. Ja nachytám Čechov. Viete ako? Že tamto, že tam bude že tam dám cedulu, kde je Tari Camp. Toto dám cedulu. Takto. Tari Camp. Takto. A ideme padať. Bye bye. Juj. Ideme si zahrať oka, aj keď som milionár. Tak, ale tieto automaty tam k tej neboli, tak je tu novinka. Aj tu je novinka. Počkajte, ja tam pustím nejaký Fortnite tanečky. Počkajte, uihi. Čup. Dobre, nebudem sa radovať, dobre. A že nikto tu nie je, sa mi zdá, že ani jeden Čech, tak sa ideme resetnúť a ideme na iný server, oka. Váže sa mi zapol fucik, ktorý mi FC Mobile natočím v nejakom videu. Kto je lepší, Messi alebo Ronaldo? Za mňa je lepší Ronaldo. Neviem, či Dangas má radšej Messiho, ale to je jedno. Celkom sa Dangas hodí na tohto, na Jongasa. Aj sa mi zdá, že tak podobá. No neviem ani, ak by počkaj, že som nie na tom istom serve, na ktorom som bol. Asi nie, nevadí. Ale tu skoro nie sú žiadni Češi, ukáž. On tu skoro nikto nepíše.
nejaký 2 Sigma Boy. Jo. Čo to je dobrý zás Dangles Army? Dangles Army, tak to tanky. Dobre. Komu sa zdá, že tam... Keby tu bola ešte Pepa, totálna sranda. A samozrejme, ja tu mám aj Jonglesa. Toto je Gongles. To je ten Stigma Boss. No nie je boss, ale Dangles je boss. Ahojte ľudia, ja som Rio Jongles. Dobre, nie som Rio asi, ale... Ok, mám Dangles skin. Keď si sem prepnem tam, no tak je to môj skin Dangles. No Dangles je lepší ako Jongles. No a o Luigi mu asi ani nebudem hovoriť. Díky. Thanks. Ty jop. A tento týpek s tým bagrom čo robí? Počkaj, nie je tu náhodou Čech? Asi nie. Autogram. Napríklad, tento nosil ten, neviem, ak sa volá, Jamie sa volal. Čekrekáva limonáda. Ste za sebou. Pekný každý den psek tebou. Tak by si smobrom, tak víš co. Mám to pořád. Mám to rád. Pořád. Tak mě to baví pořád dokola. Dobre, čučtiu. Mám si tento pítek. Bajt. Dneska si asi ubalím vajce. Ináč dík Dangles si, že toto ešte nám urobil tutoriál on equip. Nope. Zohrajem môj obed, čo som nedojedol. Včera a mama mi dala výprask. Tak už sa to peče, len polka sa nepeče. Dobre. Dobre, ale zatiaľ som nikoho nevyprankoval. Dobre, toto je asi koniec videa, asi ma tu nikto nepozná. Čakal som, že tu budú teší, ale asi nie. Dobre, čaute. Tak.